Od druhej polovice mája môžu milovníci umenia navštíviť znovu otvorenú galériu Dílo na Radníckej ulici v Brne. Počas 15 rokov sa sťahovala dvakrát, až sa jej naskytla možnosť sídliť opäť v nových priestoroch, ktoré celú galériu delia do troch sekcií. Sekcia overené klasiky, kde sú autori 19. a 20. storočia s prechodom cez modernu, skupinu 42 až po významných autorov súčasného umenia. V spodných priestoroch prezentujú Jana Sautka, ktorý bol pozvaným hosťom. Majitelia premýšľali, akého autora zvoliť, aby otvorenie bolo naozaj dôstojné. Nakonec sme sa rozhodli, pretože sme vedeli, že slaví veľké životní jubileum Jan Saudek, tak sme ho s touhle myšlenkou oslovili, on se pro tu myšlenku nadchl a dneska ho tady zkrátka dobře přivítáme, oficiálně galerii otevřeme a oslavíme jeho 80. V jeho sekcii môžu návštevníci vidieť 80 retrospektívnych, ale aj nových fotografií z aktuálnej tvorby. Tešiť sa môžu taktiež na diela špičkových sklárov Václava Ciglera, Jana Friedricha či Miloša Palu. Zo súčasných autorov ponúkajú napríklad Petra Kvíčalu, Petra Gabriela alebo Jiřího Netýka. Pre TV Stisk Michal Kuper a Ondrej Steiger.